Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. Dnes nás čaká v časti pokojné plachtenie posledný level menom zátvorky, ktoré obracajú. Máme reťazec S, ktorý sa skladá z písmen anglickej abecedy, interpunkčných znamienok, medzier, tzv. Bielých znakov a zátvoriek. Našou úlohou je obrátiť reťazce, ktoré sa nachádzajú v zátvorkách a začíname pri tom zátvorkách, ktoré sú najvnútornejšie. A výsledok už tejto zátvorky nebude obsahovať. Napríklad tu máme iba jeden pár zátvoriek. Všetko okolo zátvoriek zostane tam, kde bolo. Jedine tu prehodíme poradie C, B a zátvorky odstraníme. Budeme to robiť pomocou regulárnych výrazov. Tak si nakopírujeme prvý vstup, Command C, a otvoríme si stránku, ktorú sme už používali, menom regex101. A tu si vložíme ten náš prvý test, ktorý obsahuje iba jednu zátvorku. Test 2 už obsahuje dve zátvorky. Pričom sú tie zátvorky vložené do seba. Takže najskôr, ako bolo povedané, začneme s tou vnútornou zátvorkou. Tam zmeníme poradie na O, N, M a až potom zmeníme poradie znakov v tejto zátvorke. Test 3. To je podobné ako predtým. V zátvorke je vložená ďalšia zátvorka. Test 6. To je iný typ, tak si to nakopírujeme. Tu máme dva pary zátvoriek mimo seba. Nie sú vložené ako do seba ako na tomto druhom riadku. Tak tu vymeníme poradie znakov v prvej zátvorke, takže dostaneme tu ABC a tu dostaneme CAB. No a našou úlohou bude teraz vymyslieť nejaký regulárny výraz, pomocou ktorého sa dostaneme do tých najvnútornejších zátvoriek. Čiže do BC, v tomto prípade najskôr do MNO a v tomto prípade do týchto oboch. Keď chceme použiť v regulárnom výraze zátvorky ako znaky, ktoré chceme vyhľadávať, tak musíme použiť escape sekvenciu a to začína týmto lomitkom. Pretože obyčajné zátvorky, ako za chvíľu vidíme, majú pri regulárnych výrazoch špeciálny význam. Tak chceme nájsť niečo, čo začína otváracou zátvorkou. Vidíme, že nám to našlo, hľada nám to globálne. Keby sme dali preč, tak sa nájde iba prvá zhoda. A chceme nájsť aj konečnú zátvorku, uzatváraciu. Teraz nám to nenašlo nič, lebo tie zátvorky nie sú tesne vedľa seba. Tak musíme hľadať niečo, čo je medzi nimi. Musíme to pridať do vyhľadávania. Bodka znamená jeden ľubovoľný znak. Keď tam pridáme hviezdičku, tak to znamená, že tie ľubovoľné znaky sa môžu opakovať 0 a viackrát. A máme tu zhody. Keď sa chceme dostať dovnútra tie zátvorky, tak teraz použijeme tie obyčajné zátvorky. Tak keď chceme získať vnútro, okrem tej celkovej zhody, tak použijeme teraz obyčajnú zátvorku a obyčajnú zátvorku. Vytvárame tzv. Zachytávaciu skupinu. Tá je označená zelenou farbou. Celá zhoda je modrá a vnútrajšok zelený, ale tá zachytávacia skupina je iba zelená. Už sa k tomu blížime, pretože my chceme získať prístup k tomu vnútrajšku tých zátvoriek. Ale najskôr chceme získať prístup k tej najvnútornejšej zátvorke. Musíme použiť syntax, kde povieme, že v tej skupine môže byť hocičo s výnimkou zátvoriek. To znamená,
Nesmú v tých zátvorkách byť ďalšie zátvorky a to urobíme takto. Pridáme hranaté zátvorky. Toto dáme preč a keď chceme určiť, že niečo, čo tam nemá byť, vtedy použijeme striežku. Nechceme, aby tam boli tie zátvorky. Opäť musíme použiť tú escape sekvenciu, tak nechceme, aby tam bola takáto zátvorka a nechceme, aby tam bola ani uzatváracia zátvorka. A dosiahli sme náš cieľ. V tej skupine zachytávacej máme iba vnútrajšok medzi zátvorkami a iba ten vnútrajšok, ktorý neobsahuje iné zátvorky. Čiže sme dostali k tým najvnútornejším zátvorkám. To vidíme v tomto druhom riadku. Pretože zátvorky sú aj tu, ale my sme sa dostali k tejto skupine. Tento výraz, tento regulárny výraz využijeme v našom programe tak, že nájdeme tieto zachytávacie skupiny a prehodíme poradie písmen, poradie znakov v tých zachytávacích skupinách. Táto naša funkcia by mala vrátiť reťazec, ktorom nahradíme, to použijeme už známu metódu nahrať. Čo nahradíme? Minule sme použili tú metódu nahrať tak, že sme tu mali dva argumenty. Pevný reťazec, čo chceme nahradiť, a druhým argumentom bol ďalší pevný reťazec, čím to chceme nahradiť. Teraz bude prvým argumentom regulárny výraz, ktorý sme si práve vytvorili. Regulárny výraz, jeho literál, sa dáva do takýchto zátvoriek a tam si nakopírujeme ten náš regulárny výraz. Command C. Vložíme ho sem a ešte pridáme aj tú značku globálne. To sa dáva za na toto miesto. Tak už vieme, čo chceme nahradiť a teraz s čím to chceme nahradiť. Môžeme sem pridať funkciu. Tá funkcia bude mať dva argumenty. Získame prístup ku všetkým zhodám a získame prístup aj ku tým skupinám. To môžem označiť S-kom. Idem použiť šipkovú funkciu a tá šipková funkcia určiť, ako nahradíme tú zhodu, ktorú nájdeme. Tak nahradíme ju tým, že zachytávaciu skupinu musíme otočiť. Zachytávacia skupina to je reťazec, tak musíme urobiť z toho reťazca pole jednotlivých znakov. Môžeme využiť operátor spread, čím získame z tej skupiny, zachytávacej skupiny pole. Potom použijeme metódu reverse, čím otočíme poradie prvkov v tom poli a nakoniec to spojíme späť do reťazca. Pustíme, čo to urobí. Pustíme testy. Prvý test nám prešiel, Ačko na svojom mieste, D na svojom mieste a CB sa prehodilo. Pozrieme si, prečo neprešiel druhý test. Tak máme tu zátvorku v zátvorke, tak naskôr ideme na to MNO. To MNO sa prehodilo. MNO. Lenže tu zostala ešte táto zátvorka. To znamená, v našom nahraďovaní musíme pokračovať ďalej. Nestačí jeden cyklus, ale 5K 6K nám vyšla, pretože tie zátvorky neboli do seba vnorené. Prehodilo sa toto, takže máme tu ABC a prehodila sa aj táto sekvencia. Máme tu CAP. Takže musíme si dať nejakú podmienku, pokiaľ bude táto činnosť prebiehať. Tak
podmienka môže byť pokiaľ ten reťazec S obsahuje zátvorku. To môžeme dať, dajme tomu takúto. Automaticky nám to pridalo aj ukončovaciu značku. My chceme len takto. Tak pokiaľ ten reťazec obsahuje zátvorku, tak budeme vykonávať opakovanie tento náš program. Tú zátvorku dáme sem. Spustíme testy. Výsledok vrátime až keď ten cyklus valca sa dokončí. Return dáme preč a vrátime to až po skončení cyklu. Cyklus while končí tu, tak tu vrátime ten výsledok. Pustíme testy. Program vyzerá byť v poriadku, ale je príliš pomalý. To môže byť zapríčinené tým, že táto metóda replace vytvára stále nový a nový reťazec. Tak zmeníme to tak, že si ten reťazec uložíme do tej starej premennej S. Vyskúšame to teraz a teraz sme prešli všetkými testami. Takže už funguje aj toto. Najskôr sme v prvom kroku prehodili poradie týchto troch písmen MNO, ale potom sme tie písmena v ďalšom kroku znova otočili. Takže dostaneme to pôvodné poradie. A premenilo sa poradie v tomto celom reťazci. Takže P sa dostane tu na začiatok. Skúsime ho doslať a máme všetko. Dokončili sme svet pokojného plachtenia. No, som zvedavý, či to niekto vyriešil bez regulárnych výrazov. Pozrieme si prvú desiatku. Jakzo. Z Austrálie. Skopírujeme si jeho riešenie a preskúmame ho. Tak toto austrálske riešenie tiež využíva metódu replace. Ten regulárny výraz je iný ako máme my. Tak si ho skopírujeme. Jeho vnútrajšok. Command C. Nahradil som slovenský regulárny výraz austrálskym. Vidíme, že sa tu nevyužíva zachytávacia skupina, iba obyčajná zhoda a vyhľadáva to tiež tie vnútorné zhody. To znamená, že na úvod tieto zátvorky ignoruje. Ten regulárny výraz začína rovnako ako náš, to znamená, že chceme nájsť zátvorky, pretože zátvorky majú v regulárnych výrazoch špeciálny význam, tak musíme ich escapenúť týmto lomitkom. Takže máme vysvetlené prvú a poslednú značku. Potom povieme, že medzi nimi môže byť hocičo, nie však obyčajná zátvorka. To kvôli tomu, aby sme sa dostali do toho vnútra. Keby sme vybrali odtiaľto potadiaľto, to by nepasovalo, pretože je tu obyčajná zátvorka. Viedička znamená, že sa to môže opakovať 0 a viacejkrát, ale máme tu tento otáznik. Ten otáznik je tu dôležitý, pretože keby som ho dal preč, tak vidíme, že zhoda sa vytvorí od tejto zátvorky až po túto zátvorku. Pretože bez toho otáznika je to vyhľadávanie pažravé. Hľadá čo najväčšiu možnú zhodu. No a keď chceme, aby to vyhľadávanie nebolo pažravé, aby to skončilo pri minimálnej možnej zhode, tak tam musíme dať ten otáznik. A vtedy sa uspokojí to vyhľadávanie s touto zátvorkou a s touto zátvorkou. Tu už žiadna zhoda nenastane, pretože tu chýba tá otváracia zátvorka. Takže regulárny výraz máme. Teraz ďalšie rozdiely. Keďže sa nepoužíva tá zachytávacia skupina, tak tá funkcia
ktorá slúži na nahradzovanie zhôd. Má iba jeden parameter, to je tá zhoda. Podobne ako my sa najskôr ten zhodný reťazec premení na pole. Otvoríme si konzolu. Vytvorím si nejaký reťazec, ktorý premením na pole znakov toho reťazca. Takže hneď tu dám pole, operátor spred a ten reťazec bude obsahovať zátvorku a text Angua. No a keď to teraz odošlem, tak vidíme, že sa nám naozaj vytvorí pole, ktoré začína zátvorkou. Prvým a posledným znakom je zátvorka. Teraz sa chceme tých zátvoriek zbaviť. No a zbavíme sa ich tak, že použijeme známu metódu slice. Vyrežeme z toho pola prvok s indexom 0, preto začíname od jednotky, čím sa zbavíme tejto prvej zátvorky. No a teraz dáme minus jednotku, čo nám určuje prvý prvok od konca, čo je táto zátvorka. No a pretože pri slice sa ten koncový index nezaraďuje do výberu, tak nám zostane iba táto časť. Overíme si to a vidíme, že nám chýbajú tie zátvorky. Prehodíme poradie tých znakov. Máme to teraz od konca. No a nakoniec nám už zostáva iba spojiť to pole späť do reťazca. A máme obratený vnútrajšok tých zátvoriek. Túto činnosť budeme opakovať dovtedy, pokiaľ ten nový reťazec bude rôzny od predchádzajúceho reťazca. Pretože postupne budú tie dvojice zátvoriek odchádzať, takže potom už nebude nastávať ani žiadna zhoda pri vyhľadávaní tých zátvoriek, takže sa nebude nič meniť a vtedy skončíme. Takže celkom zaujímavá metóda. Ešte jedna dôležitá poznámka. Všimli ste si túto bodkočiarku? Je tam veľmi dôležitá. Keby som ju dal preč a spustil testy, máme iba jednu správnu odpoveď. Aký význam má tá bodkočiarka? S tou bodkočiarkou je ekvivalentný tento zápis. To znamená, pokiaľ sú predchádzajúci reťazec S a ten reťazec, v ktorom sme už niečo nahradili, rôzne, potiaľ sa v tele funkcie nevykonáva nič. Inak sa už vráti ten výsledný reťazec. A ešte jedna poznámka. Pri skúmaní toho australského riešenia som si uvedomil, že aj môj regulárny výraz, kde som hľadal aj zachytávaciu skupinu, som mohol napísať jednoduchšie. Tak najskôr napíšem ten môj regulárny výraz. Začínalo to rovnako, len ja som tu mal ešte skupinu. Nemal som tu tento otáznik a písal som, že vo vnútri tej skupiny nesmie byť znak tejto zátvorky a znak ukončovacej zátvorky. V týchto hranatých zátvorkách, ktoré označujú výber niektorého zo znakov, ktoré sa nachádzajú medzi týmito zátvorkami alebo v prípade použitia triežky, vyberáme všetky znaky okrem znakov, ktoré sú uvedené za touto striežkou. No a medzi týmito hranatými zátvorkami nemusíme používať tú escape sekvenciu. Vidíme, že máme rovnaký výsledok.